Dajme im indíciu, dávajte pozor, zaujímavá. Nosím zbraň. Aj flintu má. Čo sú tí, taká zbraň, čo doprevádzajú tie... Keby prišiel ten Chorvát, banko lúpič. Máte zbrojný preukaz? Má. Teba sa pýtam. Slovensko. Slovensko. Jedna osoba. Jedna. Žena. Ne. Muž. Muž. Je to šport? Je. Individuálny šport? Je. Letný? Letný? Letný. Marco, však to povedz. Setka asi pri tom športe? Setka. Chodí sám v tej počke, alebo dvaja chodia? Inkognito. V pondelok o 20.35 na Jojke.